Prajem vám príjemný štvrtkový večer. Včera sme sa dozvedeli smutnú informáciu. Ja začnem s tým, že pre viacerých obľúbený spevák majster God zomrel. Hovorím to, pretože sme tu Slováci, Češi, Moraváci. Čiže všade to včera vrelo. Pozdravil som tiež celý večer. Program o ňom, no ale všetci raz tam dojdeme, kde nám je to súdené. Čiže ešte raz vítam vás pri dnešnom sledovaní technického webinára spoločnosti Skyway Capital. Vítam všetkých vás z Českej republiky, z Moravy, samozrejme zo Slovenska. Minulý týždeň sme sa nestretli, nakoľko dobre viete, že som avizoval, že odchádzam do Dubaja. Boli sme navštíviť centrum, respektíve výstavbu nášho projektu, našej technológii v Šarži s priateľom, s kolegom z Nigérie, pánom Ušena Emanuel Onyeyekwe. Je to zaujímavý človek, ktorý veľmi veľa pomáha Kristiánovi v Nigérii. Je to človek, ktorý má veľký rozhľad. On práve priletel priamo zo Spojených štátov, kde bol tiež kvôli biznisu. Potom na druhý deň, keď sme sa rozlúčili v Dubaji, ešte on tam ostával nejaké 2 dni. Tiež má rokovania, robí v olejovom biznise. Má veľmi veľké kontakty na vládu Nigéria. Je samozrejme veľmi žhavý, veľmi zainteresovaný do projektu Skyway, čiže pozval ma do Nigérie, tak uvidíme, ako sa podaria tieto aktivity. Veľmi bol prekvapený s tou výstavbou, robil veľa fotografií, videí, čiže strávil som s ním celý deň. Vo štvrtok minulý týždeň to bola pre mňa taká veľmi rýchla cesta, ja som tam v stredu letel, v noci som prišiel na hotel, štvrtok ráno sme sa stretli. Pán Konstantín nás odviezol do Šaria, pozreli sme si výstavbu, robili fotky, boli sme tam asi 1 hodinu, lebo tam na tom voľnom priestranstve, viete, že sa to, tá technológia našej spoločnosti sa stavia na púšti, tak tam bolo 46 stupňov. Predstavte si tých robotníkov, ktorí sú tam, ktorí pracujú, sú odetí, proste ešte aj príľba, zahalená tvár a oni končia prakticky prácu každý deň o 10:00 a potom po obede o 4:00, o 5:00 znovu začínajú pracovať, čiže tie podmienky sú ohromne ťažké. My sme tam boli hodinu, no ja som bol prepotený úplne, ten horúci piesok, mňa už pálili nohy zo spodu, takže nie je to žiadna sranda. To je aj jeden z takých dôvodov, že možno, že niekedy sa nám zdá, že tá výstavba tam ide pomalšie, no určite nikdy v týchto krajinách proste takáto výstavba, ktorá vyžaduje precíznosť, vyžaduje proste chytiť tú oceľ, chytiť to železo. Ja som videl, ako montovali kolajnice v rukaviciach, samozrejme, no ale pri tej teplote ešte na vysokozdvižnom vozíku, ďakujem mu všetká čest. Podľa slov, podľa informácie, ktoré sme sa tam dozvedeli, táto 400-metrová trasa, ktorá má 2 stanice, 2 oporné piliere, má byť hotová pred koncom októbra. Takže v októbri niekedy bude otvárací deň. Čaká sa tam samozrejme aj šejk, že príde na tento otvárací deň. Takže môžeme sa tešiť, že sme veľmi blízko dokončenia prvej našej stavby v Spojených arabských emirátoch. A vieme dobre, že na túto stavbu samozrejme navezujú ďalšie kontrakty, ktoré sú podpísané.
Pevne verím, že všetko pôjde tak, ako je naplánované. Žiaľ Bohu, s pánom Jurickým som sa nestretol, nakoľko oni práve vo štvrtok boli v Abu Dhabi na jednaní. Viete, že sa pripravujú rôzne projekty pre Spojené arabské emiráty, takže sme len bez pána Konstantína telefonovali. Oni prichádzali až na druhý deň do Dubaja a ja som už ráno mal v piatok odlet. Čiže poďme sa pozrieť, ja som publikoval fotografie na Facebooku, veľa zdieľaní bolo, videl som, že veľmi veľa z vás zdieľali tie fotografie, dávali svoje komentáre, čiže naozaj buďme hrdí na spoločnosť, držme palce tým pracovníkom, ktorí tam pracujú, všetká čest naozaj pri týchto podmienkách tam pracovať. No nie je to určite žiadna sranda. Toto tu máte hneď možnosť vidieť tú prednú časť tej stanice, ktorej ten skelet už bol postavený, keď sme tam boli v máji. A tu je hneď tá zadná časť. Táto ešte vôbec nebola. Čiže ono vyzerá to z pohľadu, že to ešte potrebuje proste dosť veľa. Tu máme toho priateľa z Nigérie, pána Ušena Emanuela, ale obloží sa vonkajším obkladom, proste tá stanica je viac menej, ten skelet stanice je viac menej kompletne hotový, takže už tie ďalšie práce, ten obklad toho vonkajška bude veľmi rýchly. Tu vidíte už natiahnutú tú kolajnicu v tej ďalšej stanici, vidieť ju tam celkom vzadu. Tu je tá ďalšia stanica, tu je prvý pilier, druhý pilier, respektíve prvý, druhý pilier, ďalšia stanica. Ja som už tento týždeň už videl obraz, kde sa upravuje tam ten piesok, proste tá plocha, takže naozaj sa pokračuje v tých prácach. Toto je pekná fotografia, kde vidíte, tie kolajnice sú zabalené v igelite alebo proste vo fólii. Budú sa odbalovať tesne, keď sa namontuje Unibus. Už je tam ten exkluzívny. Mali ste možnosť už na videách, na fotografiách vidieť, ako je precízne ten Unibus vyrobený. Ja som mal tú možnosť aj sedieť v ňom, čiže neuveríte, aká výbava tam vnútri je. Tento pilier si pamätám veľmi dobre, lebo pod týmto pilierom pán Junický nám robil prezentáciu, keď sme tam boli v máji. Samozrejme, tam neboli ešte tie bočné laná a neboli tam kolajnice, čiže aj z toho vidíte, že naozaj sa robí. Toto je tá zadná stanica. Tu bolo potrebné najprv priviesť ohromné množstvo piesku, ohromné množstvo zeminy, aby sa mohla injektáž do piesku robiť. Aj podľa slov Konstantína proste to bolo nenormálne, ako sa vrtalo tam, ako sa upotvili jednotlivé časti, jednotlivé strany, rohy tejto stanice, že proste sa tam natlkali ocelové také kolajnice a ešte aj priešne sa robila proste injektáž, aby naozaj tá nosnosť, ktorú si vyžaduje tá stanica, aby bola dodržaná. Čiže táto stanica, keď sme tam boli v maji, nebola ešte vôbec ani v začiatkoch, myslím, výstavby. Vidíte, že prakticky v takom istom stave, ako tá prvá stanica, čaká ich obklad zvonka a pevne veríme, že koncom tohto mesiaca zažijeme otvárací ceremoniál. Tu vidíte tak spojení, lebo už niektorí kolegovia prevzali tie fotografie, urobili také zdvojené, že vidíte aj tú prednú časť stanice, aj tú zadnú časť. Ja som skúšal zdvihnúť, boli tam také roxorové železa,
po kraji tu aj niečo, tu aj niečo vidieť na tomto snímku. Tie železa boli horúce. To sa nedalo chytiť do rúk bez rukavíc. Tu sú už také zdvojené fotografie. Vidíte, že teraz si predstavte tú celú trasu, že to bude upravené, že tam bude ten humus, že tam budú zasadené kríky, že tam budú stromky. Po celých tých 400 metrov vedľa bude ten náš ekodom, kde okolo bude tiež vysádzaná zeleň. Čiže tá tvár tejto krajiny, ktorá je teraz samozrejme púšťou, lebo nič iné tam nie je. No ja som za tým plotom, tuto vidíte tento plot, to je taký z plechových dielcov a za tým je jazero. Ale nerastie tam ani jeden krík. Proste to je jazero v piesku, veľa vtákov tam bolo. Ja som si to jazero ani nevšimol, keď sme tam boli v máji, lebo sme sa tam ani neprešli na tú druhú stranu. Nebolo prečo sa tam prechádzať, nebola tam tá stanica ešte postavená. Normálne jazero a plno vtákov hneď za týmto plotom blízkosti našej konštrukcie, našej technológie, blízkosti tejto stanice, ktorá je na tom opačnom konci. Čiže tu vidíte nášho priateľa, respektíve partnera spoločnosti Skyway Capital. No, málo takýchto nadšených ľudí som videl v živote, ale v podstate, keď sme boli aj v Nigérii s pánom Maslovom, tí ľudia, tí lídri tam, proste tí, čo organizovali tie naše stretávky s tými, s ktorými sme chodili do televízie, veď viete, že 4 televízne kanály sme navštívili za jeden deň. To všetko stršalo nadšenie, usmívali sa tí ľudia, 100% veria tomuto projektu a sú naozaj veľmi lojálni. Takže myslím, že dosť fotografií bolo aj na Facebooku. Pevne verím, že tie slova, ktoré tam odzneli, že to budú slova viery, slova pozbudenia, že naozaj tento mesiac v októbri týchto 400 metrov sa má dokončiť. Samozrejme, nesmieme zabudnúť na ďalšie veci, ktoré sa týkajú spoločnosti, že spoločnosť rozšírila svoje výrobné kapacity v Minsku, že sa dokončila ďalšia hala, kde umiestnený nadzemný žeriav. A tým pádom proste tie prvé výroby, ktoré sa začnú robiť tu, určite to budú určite na 100% objednávky do Spojených arabských emirátov. No a samozrejme na ďalšie projekty, o ktorých aj dnes vám niečo málo samozrejme poviem, nakoľko si myslím, že zaslúžia si našu pozornosť a myslím si, že sme dosiahli aj nejaký pokrok v týchto našich pilotných projektov, ktoré momentálne v rámci spoločnosti Skyway Capital pripravujeme. Dneska nebudeme hovoriť o blockchaine. Ja pripravím potom nejakú špeciálnu prezentáciu blízkej budúcnosti a o dividendách a o týchto veciach, tokenoch. A potom jeden taký technický webinár si spravíme aj na túto tému. Píšte mi otázky, píšte mi, ja som dostal tento týždeň celkom slušné množstvo otázok, budem sa snažiť dneska odpovedať. No ale predtým, ako by sme sa dostali k tým otázkám, samozrejme, že veľa ľudí trošku rozmýšľa, ja si myslím, že komplikovane. A nakoľko, možno, že nie sú dostatočné informácie niekedy, a hlavne pre tých starších klientov, alebo už cítia, že sú nejakým spôsobom unavení, že nie sú motivovaní, že proste ten projekt nejakým spôsobom stojí na jednom mieste, tak ja vás chcem ubezpečiť, že ja stracam svojim slovám, ktoré som hovoril na tom evente Get Together, v Minsku, keď som hovoril o lojalite, keď som hovoril o tom, že
čas ukáže. Proste to, akým smerom ide. Je to rozhodnutie každého z nás. Jedno je isté, že investícia do projektu spoločnosti Skyway je investícia v budúcnosť. Takisto ako mnoho firiem, startupových firiem začínalo v minulosti a mentálne sú veľmi úspešné, myslím si, že nie je potrebné vymenovať tie firmy, určite viete, o ktoré spoločnosti sa jedná. Tá úspešnosť, tá hodnota spoločnosti sa nevybudovala za noc, ani za jeden rok, ani za 5 rokov. Čiže to je veľmi cieľavedomá úmorná práca, aby spoločnosť prekonala startupovú fázu, lebo vieme dobre, že 80% startupových spoločností krachuje, krachne proste počas startupu. Nedokážu ten výrobok, nedokážu tú službu doviesť dokonca tým spôsobom, že ukázať alebo proste informovať cez STO alebo cez IPO. Takže držme si palce. Ja som už niekoľkokrát hovoril, že my tu ten strach proste z toho, či naozaj spoločnosť Skyway dotiahne tento projekt, ja si myslím, že ten strach sme už prekonali. Lebo aj tí ľudia, ktorí, tí naši partneri, investori, partneri, ktorí boli na ekofestivale, videli, aký obrovský kus práce sa urobil. Ten minuloročný ekofestival v roku 2018 bol celkom o inom ako tento ročný v auguste v tomto roku. Nikdy predtým nebolo toľko nových vecí urobených za ten jeden rok. A samozrejme to, čo ohrozuje startupové spoločnosti, nedostatok kvalifikovaných kádrov, finančné problémy, technické problémy, my sme tieto problémy už prekonali. Našim nepriateľom je momentálne čas. Ale keď pôjdeme do histórie hociktorej firmy, úspešnej firmy, od Microsoftu počnúc až po Alibabu, tak si pozrite trošičku tú históriu týchto firiem, ako sa začínali. Začínali z ničoho a z ničoho vybudovali miliardové biznisy. A ja sa nebojím dneska povedať, že vybudujeme bilionový biznis. Len ako je potrebné si uvedomiť, že všetkými týmito procesmi, ktorými prechádzame, je potrebné prejsť. Proste bez toho nejde. Bez toho, aby sme nemali kvalitných inžinierov. Momentálne máme 68 konštrukčných kancelárií. 68. Vráťme sa do nedávnej minulosti, v roku 2014 bola ani jedna. Pajunický má dvoch inžinierov. Aký ohromný kolos teraz sa ním riadi, keď máme viac ako 1000 kmeňových spolupracovníkov. Nehovorím o ďalších dodávateľoch a tak ďalej. A to, že sa veci vyvíjajú aktívnejšie, o tom naozaj každý mal možnosť sa presvedčiť na ekofestivale, že sa tie veci, ktoré sa týkajú vývoja, certifikácie, veľmi, veľmi urýchli. Keď koniec koncov za chvíľu končíme 13. etapu. Budúci mesiac končí 13. etapa. Pred tromi dňami sme ukončili výhodné balíky podielov s diskontom 1:40, 1:45. Boli zrovnateľné za $1,000, naši investori sa mohli dostať počtu podielov porovnateľných s $5,000 investíciama a podobný diskont. Takéto ponuky, nechcem povedať, že nebudú vôbec v budúcnosti a bude ich veľmi málo. Čiže je potrebné využiť, nakoľko
noví príchodiaci, klienti, naši spolupracovníci, keď im dobre vysvetlíte túto možnosť a proste pre nich diskont 1:30, 1:35, 1:40 je fantastická možnosť na investície. Ja som už nieraz hovoril, z dlhodobého hľadiska neexistuje veľa spôsobov, možno ich spočítam na jednej ruke, na prstoch jednej ruky, ako si uchrániť dlhodobo svoje financie. Ako si uchrániť hodnotu vašich financií. Viete, blíži sa veľmi čudná doba, keď počúvam, čítam a vidím tie správy a informácie, nie z našich bežných denníkov, lebo z nich sa nerozviete veľmi veľa, ale aj z iných zdrojov, tak verte mi, že veľakrát mi mráz chodí po krvi. A keď si niekto uvedomí, že tuto je jedna možnosť, ako ochrániť svoje financie, lebo hovoríme si, čo chceme, tá kapitalizácia spoločnosti ide dopredu. Tá kapitalizácia spoločnosti sa zvyšuje. Ináč, keby sa nezvyšovala kapitalizácia, tak by sme neprechádzali z jednej etapy do druhej. A máme už len 14. a máme 15. A to svedčí o tom, že a môžeme si to ukázať napríklad aj na príklade, že vlastne čo znamená tá záložná hodnota našich akcií? Záložná hodnota našich podielov. Lebo my dávame svoju zálohu a za tú zálohu niečo dostávame dovtedy, kým spoločnosť neuvedie, nezverejní alebo nepôjde na IPO. Zoberme si ten, napríklad ten balíček akcií ešte v 5. etape, kde bol diskont, krásny diskont 1:600 a za 2000 dolárov ste mohli mať 1 200 000 podielov. Čiže tá hodnota tých 1 200 000 podielov bola 2000 dolárov. To bolo v roku 2015. A boli sme len v začiatku. Boli len výkresy, nebol ekotechnopark, neboli kancelárie naše, nebol závod, nebolo vlastne nič. No a zoberme si, že teraz hodnota tých istých 1 200 000 podielov akcií, tých istých, ktorých hodnota v roku 2015 bola 2000 dolárov, je 23 530 dolárov. To je tá kapitalizácia. Čiže áno, my nemáme zatiaľ v spoločnosti zisky, lebo sme v startupe. Do spoločnosti sa investuje, spoločnosť zainvestované peniaze stavia technológiu, robí certifikácie, zabezpečuje výstavbu šarží. Je to neustálý proces, ktorý za každým aj ďalej bude vyžadovať nejaké tie investície. Lebo každá nová technológia, ktorá vznikne v spoločnosti Skyway, tak sa bude musieť na ekotechnoparku, či už v Minsku, Marinej Górke, alebo v šarži v Arabských Emirátoch otestovať. A po testovacích procesoch sa začína certifikačný proces. No a samozrejme, tie isté podiely v 14. etape, kde je tu ešte diskont 1:41, má hodnotu 29 270 dolárov. Čiže my tu vidíme po tých etapách určitý vývoj. A ešte stále nie sme s tým diskontom 1:1. Ešte 1:41. Prepočítajte si, aká to bude hodnota 1:1. 1 200 000 akcií
s diskontom 1 ku 1, čiže IPO, je 1 200 000. Čiže ono, viete, tá lojalita je veľmi dôležitá vec, ale viera musí byť. Viera je prvorada. Keď verím, tak viem robiť ohromné veci. Viem, keď verím a som zapálený, viem zapáliť iných. My sme stále hovorili jednu a tú istú vec, že nie je potrebné sa nejak odchyľovať na inú cestu. Keď to robia iní, nech si to robia. Ja som hovoril, čas ukáže. A veľmi krátky čas ukáže, čo je správne. My sme hovorili, my chceme vydržať s pánom Junickým do posledného dňa 15. etapy a potom začíname spoluprácu odznova. Na projektoch, na ďalších veciach, ktoré sa pripravujú. Samozrejme, že o všetkom ešte hovoriť momentálne nemôžem. Ale verte mi, že je dohoda s holdingom na ďalšej spolupráci aj po 15. etapu. A tá spolupráca sa týka všetkých nás. Všetkých našich štruktúr. Čiže nie je potrebné. Viem, proste je spústa našich investorov, ktorí stratili nejakú dôveru, investovali do iných biznisov a tak ďalej. Každý sa môže rozhodnúť. Viete, ja som tiež robil vo viacerých spoločnostiach, ktoré sa zaoberali sieťovým marketingom, ale nikdy som si ich neplietol, nikdy som nerobil dvoch, troch. Takže verte, že projekt sa dotiahne do konca a je trošku nezmyselné, alebo by som povedal, také trochu neinteligentné len čakať na tie dividendy však. Ja som už veľakrát hovoril, že počas startupovej fáze sa dá celkom slušne zarobiť a celkom slušne si z toho žiť. Čiže keď si primietneme cenu jedného podielu, jednej akcii v tom, tej piatej etape, bolo 0,0024 dolára. Priemerná, lebo aj tam boli potom rôzne diskonty, ale priemerná cena. Na 13. je to 0,027 a 14. to budú 4 centy. Veď predsa za 4 roky urobiť kapitalizáciu 1666%, ako to nie je zlé. Áno, nemôžem sa ešte teraz tým svojim peniazom dostať, ale príde doba, keď sa budem môcť rozhodnúť, koľko akcií ponechám na burze, koľko akcií investujem, respektíve cez tokeny, dostanem sa, budem mať možnosť si kúpiť tokeny, na tokeny investovať security tokeny do adresných projektov, koľko si vyberiem za fiat peniaze, koľko nechám na dividendy. Tieto otázky, tieto rozhodnutia prídu za chvíľu. Nehovorím, že zajtra. Ale nie stále sme pánom svojich rozhodnutí. Niekedy na to je potrebné proste sa prispôsobiť aj tým vonkajším okolnostiam. Kto vie povedať, ako bude finančná situácia, ako budú banky, ako budú burzy vyzerať na budúci rok. A teraz zoberiem jednu vec urýchlenie. Urobíme IPO a potom sa niečo stane, príde ku kríze. A hotovosť našich akcií 100-násobne klesne. Všetko má svoj čas. Všetko má svoj čas. Čiže tá ročná kapitalizácia vychádza nejakých 416% od roku 2015 do roku 2019. Čiže nie je potrebné strácať hlavu, nie je potrebné
proste vymýšľať ďalšie veci. Toto všetko svedčí o serióznosti spoločnosti. A všetko svedčí o serióznom rozvoji. Ako keď chceme byť globálnym hráčom na svetovom trhu, na svetovom dopravnom trhu, tak musíme určite veci zabezpečiť. Od toho, že mať kvalitných inžinierov, kvalitných konštruktérov, spoliehať sa sami na seba, mať technológiu, urobiť skúšky na technológiu, urobiť certifikácie, najprv ruskú, potom medzinárodnú, získať patenty, alebo uplatniť si patenty, alebo zaregistrovať si patenty. Čiže preto je tento projekt zaujímavý ako príležitosť pre dlhodobé investície a tvorbu, akumuláciu vášho portfóliu. To je veľce dôležitá vec. A ešte raz hovorím, možno, že sa blížime k nejakej finančnej kríze znovu, ale je potrebné byť odvážny a vážny. Proste o náš projekt už prejavili záujemcov aj dôchodkových fondov. Čiže prichádza čas veľkých investorov. Hovoríme to už dávnejšie, ale viete, i veľkí s veľkými peniazmi chcú si byť istí svojimi investíciami. Čakajú do posledného dňa. Pracujeme teraz práve na prilákanie tých veľkých investorov, 10 veľkých, zaujímavých, 10 tisíc dolárov vyššie. Budú to určite aj právnické osoby, pre ktorých možno, že niektoré podmienky budú úplne odlišné. Čiže máme páky, máme možnosti, máme čo ukázať, takže nevidím z tohto hľadiska, žiadne nejaké zádrhely, ktoré by brzdili náš projekt. Viete, že robíme na viacerých projektoch. Veľmi v krátkosti. Nemám teraz úplné informácie, ako sa vyvíja v Antwerpách, v Belgicku. Viem, že tam bolo 3. septembra stretnutie zainteresovaných ľudí. Budúci týždeň v pondelok máme meeting, tak sa dozvieme viac. My pracujeme s Vladimírom Maslovom na projekte vo Vietname. Tento týždeň sa im odposlal business plán, kde komplet sú vysvetlené všetky pojmy, spôsob financovania, technológia sa opísala. Konečne hotové animačné video, ešte vám ho nemôžem premietnúť. Musíme mať súhlas aj z vietnamskej strany. Je to pekne spracované také 2,5-minútové videjko, kde naozaj technici si dali záležať, aj tyčkári. Momentálne čakáme na odpoveď, na pozvánku regionálneho vedenia, respektíve vlády toho kraja alebo toho regiónu z Vietnamu. Keď budeme vedieť dátum návštevy Mínska ekotechnoparku, hneď po tomto termíne budeme organizovať konferenciu v tomto mestečku v Halong Bay, tam, kde je to jeden zo 7 divov sveta. Ďalej, k tomuto sa ešte potom vrátim. Ďalej sa pripravuje projekt prepojenia Fínska, Helsinki a Tallinnu. To som už, myslím, raz aj spomínal. Tam sa ide budovať tunel pod morom, pod oceánom.
Inak si môžete nájsť aj na YouTube, je o tom pekné video. No a z jedného konca tunela na strane Helsinky a z druhého konca tunela na strane Tallinnu v Estonsku by mala byť naša technológia. Pracuje sa na projekte pre Moskvu, spojenie letísk. Podľa informácií z holdingu, holding pracuje sám na viacerých projektoch. Videli ste informáciu na Facebooku, ja som učítal tiež spojenie Abu Dhabi s Dubajom. Uvidíme. Pani Micky tam chodí veľmi často. Konec koncov na Expo 2020 bude podpísaná 50 miliardová investícia. Takže máme sa na čo tešiť. Tie projekty pribúdajú. Prosím vás, nemá zmysel teraz informovať o nejakom projekte, neviem, v Tanzánii, o nejakom projekte v Českej republike, o nejakom projekte v Nigérii, o nejakom projekte na Kube, o nejakom projekte v Argentíne, o nejakom projekte v Brazílii. Keby sme sa roztrhli všetci nádvojo, tak by sme nestíhali robiť tú prácu, ktorá momentálne nás čaká. Mimochodom, toto letisko v Helsinkách odbaví okolo 30 miliónov cestujúcich ročne cez Tallinn do Európy. Čiže za pol hodiny je potrebné prekonať 80 kilometrov, to je vysokorýchlostná železnica. Tam sa bude využívať naša technológia, alebo budú návrhy na našu technológiu. Ako som hovoril, ten vo Finskom zálive sa rozvíja ten projekt tunela. A zase z Helsinki je potrebné sa spojiť s centrom letisko do Tallinnu. Projekt ako celý sa ohodnotil zhruba na 20 miliárd eur. No a tam na tej strane Tallinna, tam 10 kilometrov, najpravdepodobnejšia možnosť naša technológia. Čiže, ako som hovoril, projektov by bolo. Samozrejme, každému projektu je potrebné sa venovať veľmi veľa času, kým ho pripraviť do takej fázy, aby ste mohli ísť za Unicky. A to sú zdlhavé rokovania s partnermi, niekedy nechápu a naozaj je potrebné veľmi veľa vecí vysvetľovať. Čo máme k dnešnému dňu? No, ako som už hovoril, viacka momentálne investujeme do ekotechnoparku. Zatiaľ neinvestuje nikto z nás do adresného alebo do pilotného projektu, aj keď ako v šariach sa považuje ten projekt za pilot, lebo ono tento projekt potom, keď sa tam to centrum, Skyway centrum vybuduje, tak bude vlastne súčasťou toho centra. Čiže poďme sa pozrieť trošičku bližšie, ako to vlastne s tými našimi akciami, našimi vecami, ako stojíme. Momentálne, ako všetci dobre vieme, sa investuje do ekotechnoparku prostredníctvom tzv. Záložných úverov na základe konvertibilnej zmluvy cez spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding, Eurasia Rail Skyway System Holding 2, Eurasia Rail Skyway System Holding 3. Cez tieto spoločnosti idú naše investície, to znamená, že každá z týchto troch spoločností odpredá 50% tých podielov, tých akcií, ktoré dostala od Global Transport Investment, 50% minus 1. Čiže 50% plus 1 ostávajú voľné akcie u týchto spoločností, s ktorými sa pôjde na IPO, čiže sa pôjde na medzinárodnú burzu. Takže toto je
jedna závažná vec, ktorú musíte vedieť. No a samozrejme, pred rokom, pred dvomi sa nevedelo, že sa ide do nejakého blockchainu, že budú nejaké tokeny a tak ďalej. Čiže tam bol rozplánovaný ten business plán, ktorý si môžete na stránke RSV pozrieť. No a k tomu urýchleniu, samozrejme, týchto vecí, či IPO, či STO, security token offering a tak ďalej, môže prispieť samozrejme aj tá vytvorená blockchain platforma. Lebo cez blockchain platformu sa budú môcť robiť naozaj veľké investície. No a keď tomu spomínal tých väčších investorov, možno vy máte tiež proste ľudí, ktorí podnikateľov, ktorí majú vlastné biznisy, ale chceli by diverzifikovať, ale nepáči sa im nejaký sieťový marketing. Sú aj takí ľudia. Proste nechcú počuť o MLM, nechcú počuť o sieťovom marketingu, nechcú počuť o partnerskom programe. Tak takýchto ľudí je potrebné namotivovať na Royal Capital Group. My pripravujeme školenia, my pripravujeme popis znovu celého systému, lebo my si uvedomujeme, že trošku sme to zanedbali, ale pripravujeme aj video o výhodnosti investovania cez Royal Capital Group, ktorý je k dispozícii. Popis spoločnosti a spôsob si môžete otvoriť vo svojich kabinetoch Skyway Capital, kde moji partneri tam nájdete Royal Capital Group. Je to spoločnosť, ktorá má licenciu na predaj vlastných akcií a na prilákanie akcií rôznych spoločností. To znamená, že je kontrolovaný auditorom, je kontrolovaný finančným auditorom. Investície samozrejme uskutočnené prostredníctvom tejto spoločnosti sú na 100% legitímne a legálne. Samozrejme, tá prvá možná investícia $10,000, už potom ďalšie môžu byť aj 5,000, po 5,000 dolárov. My teraz pripravujeme takú zaujímavú ponuku pre takých exkluzívnych investov. Určite pomôžeme aj vám, lebo určite máte v okolí ľudí, ktorí by túto možnosť mohli využiť. No, čiže poďme sa pozrieť na túto schému. Ja som ju už viackrát vysvetloval, ale nakoľko som dostal dosť otázok ohľadne privilegovaných a neprivilegovaných akcií, čo to vlastne znamená. Aké sú naše akcie vlastne a čo sú privilegované alebo obyčajné. Privilegované akcie vložila tých 121 miliárd, vložila Global Transport Investment postupne do týchto troch spoločností. Čiže toto bolo 140, toto bolo 36,42%, 16%, 15%. Tu je 60 miliárd, 65 miliárd, 145 miliárd. A to sú obyčajné akcie. A toto sú privilegované, toto Bčko. Čiže privilegované akcie boli vložené do týchto troch spoločností. A my tieto tri spoločnosti, tie privilegované akcie od Global Transport Investment sa stali menovými akciami týchto spoločností. No a my získávame svojimi investíciami na základe konvertibilnej zmluvy tieto kmeňové akcie z týchto troch spoločností. A tým vlastne sa stávame spoluvlastníkmi jej privilegovaných akcií. Ona dostala privilegované akcie z Global Transport Investment, stali sa kmeňovými pre tieto spoločnosti. My získávame svojimi investíciami tieto kmeňové jednoduché akcie týchto troch spoločností a tak sa stávame spoluvlastníkmi privilegovaných akcií Global Transport Investment.
A tieto spoločnosti nemajú žiadny iný druh činnosti. Oni zabezpečujú proste registráciu klientov, evidenciu klientov do registra. Čiže všetky privilégia, ktoré tieto spoločnosti majú, sa vlastne vzťahujú na naše kmeňové akcie. A takisto bude robený aj prepočet dividend. Vieme, že 20% zo zisku a zisk tvorí príjem minus výdaje. Čo zostane zisk, to 20% podľa toho percentuálneho rozdelenia sa pretransformujú do Eurasia Real Skyway System Holding je dvojky, trojky. Ona si odpočíta z tých 20% zisku to, čo dostala od Global Transport Investment, tie svoje minimálne náklady, ktoré určite jeden, dvaja ľudia musia byť, ale tam iné náklady nie sú. A potom ostatné dividendy už na základe počtu vypočítá sa dividenda na jednu akciu a násobí sa počtom akcií. Koľko kto vlastní. Bola to otázka, ako vysvetliť vláde výhody. Skyway nevysvetlíte vládom výhody. Proste vo všetkých krajinách, kde rokujeme o projektoch a rokujeme o technológii, tak viac menej rokujeme. Najprv ten prvý kontakt je s privátnymi firmami. Z čoho nám budú vyplácať dividendy? No, Pajunický viackrát zdôrazňoval, že náš príjem ako príjem spoločnosti stávilo príjem holdingu, príjem Global Transport Investment nebude len z predaja technológie a z výstavby trate, ale ten hlavný príjem bude z účasti na prevádzke. Pretože ide v tomto prípade o dlhodobé príjmy. V každom projekte Global Transport Investment bude mať svoju účasť. A to vieme, že minimálne 25%. A tých 25% účasti bude dohodnuté na určité roky, na 10, na 15, na 20, na 5, neviem. Záleží od dohovoru, záleží od konkrétnej tej zmluvy, od konkrétneho adresného projektu. A to znamená, že výstavba je 1, 2, 3 roky, dostávame nejaké uvodzovka, nejaké malé sumy, ktoré idú na rozvoj spoločnosti. No a potom spoločnosť Global Transport Investment dostane príjmy zo všetkých prevádzkovaných projektov, na ktorých sa zúčastňuje. A tak sa hromadia celý rok príjmy. Ako som hovoril, príjmy minus náklady dostaneme zisk, 25% sa rozdelí do Eurasia Real Skyway System dvojky a trojky. Takže je to veľmi z tohto hľadiska jednoduchý proces a veľmi logické. Lebo aj prevádzkovanie proste našej technológie vyžaduje nejakú zručnosť. Že však ako my nemôžeme postaviť v nejakej krajine, ja neviem, dvojkilometrovú trasu a predať im technológie, teraz si s ňou robte, čo chcete. Garantujem, že možno za 2 mesiace, za 3 mesiace by tá trasa neprevádzkovala. No a práve v tomto Skyway Capital tá funkcia našej spoločnosti je taká, ako by sa povedal, sprostredkovateľská. My máme záručnú zmluvu s Global Transport Investmentom na poskytovanie služieb investorov. Na druhej strane Skyway Capital je pre investorov zárukou toho, že po dokončení poskytovania tých požičiek úverov, predúverov, respektíve cez konvertibilnú zmluvu na investície zo strany investorov sa môžu investori na základe svojho želania,
musia, lebo vieme, že máme tam na výber. Môžeme sa zapísať do registra akcionárov spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding, ale nemusíme sa zapísať ako akcionári. Takže a je dobré, keď si každý investor, ktorý je zapísaný v registri, ktorý odklikol tú zmluvu, že si stiahne, respektíve si vytlačí výpis registra akcií, podpísaný pánom Junickým a uchová si ho aj treba v elektronickej forme v počítači, ale aj v papierovej podobe. Toto je dôležitý dokument. Určite dôležitejší a prvoradý ako certifikáty. Čo sa očakáva po stránke odkúpenia akcií? Ja som už avizoval minulýkrát, že pripravili sme návrh pre holding na odkúpenie v obmedzenom množstve, spätné odkúpenie pre vekovú kategóriu 75+. To sú ľudia, ktorí dostávame niekedy otázky, že by bolo dobré týchto ľudí už proste im spätne odkúpiť akcie. My vieme, že zase veľa týchto starších našich partnerov, investorov investovalo do akcií spoločnosti Skyway pre deti, pre vnukov. Čiže nie každý, kto má 75+, bude chcieť, aby sa im vyplatila nejaká suma. Samozrejme, tá suma sa bude odvíjať od výšky investícií, pripraví sa nejaký kľúč, kompetencie na to má holding, my sme dali naše návrhy. Samozrejme, týka sa to 80+, aj 90+. Mimochodom, najstaršou investorom je 102, ten investor má 100 rok, 102 rokov. Možno práve tento investoval pre právnukov, pre vnukov. Čiže pripravuje sa toto spätné odkúpenie. A môj otec, viem, Janka, 91 rokov, áno. Čiže uvidíme, ako sa tomu postaví holding. Či bude ďalšia výmena akcií za tokeny, bude to oznámené dodatočne po uverejnení Bielej knihy v ruštine. Hovorili sme tiež o tom aj s pani Nadeždou. Opäť, samozrejme, by sme za to, aby bolo tých následovných nejakých 50 000 klientov, ktorí budú mať možnosť výmeny svojich akcií za tokeny. Vidím, zase to záleží to samozrejme holdingu. Pripravujeme školenie pre partnerov na propagáciu projektu cez elektronické médiá. V poslednom čase sa dosť ľudí registruje cez studené kontakty. Dosť ľudí sa registruje cez elektronické médiá, že si on nájde Skyway Capital na internete a tam mu vyskočí naša tá všeobecná stránka, sa tam zaregistruje. Čiže myslíme si, že k tomu offline, tým prezentáciám, ktoré robíme B2B, že v kaviárni, reštaurácii alebo na školeniach, na webinároch, ktoré sú, alebo na verejných prezentáciách, že do popredia sa dostávajú registrácie cez elektronické médiá, cez Instagram, cez Facebook, cez iné systémy. A samozrejme je to spojené aj so školením o blockchain platforme. Ako som hovoril, pripravujeme také VIP balíčky pre ten Royal Capital Fond, Royal Capital Group, po 40 000 USD.
na fyzické aj právnické osoby. To bude veľmi zaujímavý nástroj pre prácu. No a čo uvediem? Uvedenie na platformu tokenov k adresnej prepsačnej fáze 2. Testovanie už prebieha. Čiže, ako som už minule hovoril, keď som predstavoval na konferencii našej spoločnosti o inteligentných zmluvách a hovorili sme, že to je veľmi pohodlný nástroj pre prácu, ktoré zabezpečujú bezpečné, transparentné a výhodné prostredie pre vzájomné interakcie a pre vzájomné zúčtovanie bez nejakých dodatočných nákladov, papierovačky, provízií. Všetko sa cez tieto inteligentné zmluvy vykonáva niekoľkými kliknutiami. Hovorili sme aj o tom, že pripravujeme spolu s holdingom možnú spoluprácu na niektorých iných projektoch, ktoré sa netýkajú dopravy. To sú rôzne energetické riešenia cez lineárne mesta, ekotechnológie, humus, agrokomplexy a tak ďalej. Čiže je o čom diskutovať. A samozrejme, aj z tohto dôvodu je potrebné pochopiť tú perspektívu a vedieť, kam ideme. No to je taký hybný nástroj. Keď vieme, proste kam tá spoločnosť smeruje, vieme, že tá prvá fáza, ktorá prebieha momentálne, to dokončenie projektu certifikácie, vytvorenie blockchain platformy spoločnosti Skyway. A druhá fáza, o ktorej som už trošičku hovoril aj minule, je zavádzanie nových ekologických technológií, rozvoj technológií Skyway, rozširovanie blockchain platformy na voľnom trhu, príprava vytvorenia pre planetárny systém trust. Potom tretia fáza je aktívne zapojenie a reorganizácia systémov planetárneho rozsahu pre podporu procesu vytvárania a budovania vesmírneho programu. Už len blockchain sám o sebe je veľký biznis, ktorý vyrástol z projektu certifikácia. Kompetentní ľudia na čele s pánom Mickým si uvedomili, že bez toho asi budúcnosť dopravy nebude možná, bez toho nebudeme môcť celkom dokončiť certifikáciu, zavedenie technológiu Skyway na svetový trh. Na zároveň podporie dopravnú technológia bude živiť náš zdroj na získavanie dividend. Čiže také dve hlavné veci. No, či ešte nemáme všetko certifikované. Ak ste videli tú tabuľku s našimi technológiami, tú modrú tabuľku, tá jedna časť je bledšia, druhá časť je tmavšia. Tá bledšia časť znamená, že tie technológie, tie unibusy, unibajky sú certifikované a tie, ktoré sú trošku tmavšie, tie nie sú certifikované. Darovanie, závet, už teraz máte možnosti napísať na vašej stránke osobu, ktorú je potrebné kontaktovať, ak by sa s vami niečo stalo. Mám tu ešte otázky od pani Hencovej. Kedy CCA približne sa odhaduje ukončenie poslednej 15. etapy? Pani Hencová, približne prvej polovici budúceho roku. Či bude možnosť obchodia podielov, aj keď ešte nebude vstup na burzu IPO. Ja som tu hovoril, že určitým osobám starším možno pridáme k tomu ešte osoby, ktoré sú vážne postihnuté, ja som sa s takou jednou osobou tento týždeň stretol, tak som rozmýšľal, či do toho nedať aj také osoby, ktoré naozaj majú veľmi veľký handicap a možno nemajú nejak veľa rokov svojho života.
ale zatiaľ iným spôsobom sa odpredaj neuvažuje. Je predpoklad, že budú nejaké dividendy zo zisku za rok 2019. No, zatiaľ zisk nie je. Zisk je z adresných projektov, respektíve z pilotných projektov, zatiaľ sú investície. Keby bol zisk, tak to znamená, že Palinický už dokáže financovať firmu vlastnými financiami, nemyslím osobnými, ale že firma dokáže vygenerovať príjem, ktorý prevyšuje výdaj, zatiaľ nie, čiže zatiaľ zisk nie je. Keď dostaneme certifikát na topenie a či je v tejto téme posun predpokladaný vstup na ICO. No, hovorili sme, že tieto tokeny, ktoré sa vymenili za podiely, sú zmrazené do júna, respektíve 1. júla 2020. A dovtedy určite dostane každý vyrozumenie, čo s tým robiť a dostanú, a neviem, či certifikáty vlastne budú na tokeny. Či sa dá hovoriť už istých podpísaných ďalších zmluvách na adresné projekty, eventuálne kedy by sa mohli realizovať. No a podpísané zmluvy, viete, zmluva ako zmluva, nie je zmluva ako zmluva. Sú podpísané zmluvy o porozumení, sú podpísané zmluvy s partnermi, ktorí sa rokuje, sú podpísané zmluvy s nejakými vládnymi činiteľmi, no na týchto projektoch sa pracuje. Takisto na tom vietnamskom projekte. Má to určitý vývoj. Čiže podpísanie zmluvy o projekte s partnerom ešte neznamená, že ten projekt sa bude realizovať. To znamená jednu vec, že my sme s partnerom síce sa dohodli, že pripravíme v tej predprojektovej príprave toto. Že pripravíme presne určené veci, naša strana, ich strana, dáme dokopy financovanie projektu, popíšeme ten projekt a s týmito pripravenými materiálmi ideme za pánom Junickým. A pán Junický povie áno alebo nie. Samozrejme sú tam nejaké veci, ktoré je potrebné dodržať. Bez toho to nejde a potom sa uvidí. Ako námet pán Hrivňák o technické podpore zatiaľ neviem. Ja som sa dozvedel len od ľudí, že pán Malý odchádza. Dneska som mu volal, nedovolal som sa mu, tak budem sa snažiť zajtra sa mu dovolať, vysvetliť, čo sa vlastne stalo. Určite zavolám aj pánovi Bibovi, ktorý je nadriadený ako technickej kontroly. Zistím, pokiaľ sa rozhodol odísť, nepokračovať technickej podpore, tak neustáva nám nič iné, ako urýchlene nájsť niekoho, kto túto prácu bude miesto neho robiť. Čiže tieto veci som vám ukazoval. To sú už len prázdne veci. Takže máte nejaké otázky ešte do chatu, môžete mi napísať, aby som vám na ne odpovedal. Ešte raz. Ste na spoločnej lodi, ste na dobrom mieste. Nie je potrebné vôbec strácať entuziasmus. Je potrebné dôverovať, je potrebné byť lojálny k projektu. Všetko je pod kontrolou a sa relatívne krátky čas budete vidieť, že to naše rozhodnutie, že proste zotrvať v tých koridoroch, ktorých sme už 5 rokov, vlastne od roku 2015, sme sa našli, že to rozhodnutie je nemenné, pevné a čas za krátku dobu ukáže,
že sme sa rozhodli správne. Čiže pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám prajem ešte zvyšný príjemný zbytok dnešného večera. Vidíme sa, počujeme sa budúci týždeň vo štvrtok, ak nebudem niekde nečakávaný na služobnej ceste. Zatiaľ nemám naplánované nič, čiže vidíme sa o týždeň. Majte sa pekne.